No. Ty pak aspoň ti neuvěří, že co se mně stálo minule. Nehovor, vážně? A já jsem ti ještě nic nepovedala, fuj, neobazuj. Mm-hmm. Normálně, jakože idem ti si dát vyvolat fotky z dovolenky, věc, no. A no. Jakož dojdem za tým typkom, on tam má taky pekný pult, jako velmi, to je velice pekný, jako design to malo. No. A jakože dojdem za tým typkom, že chcem vyvolat fotky, ne? No. A on že ano, dobře, že jak chcete, že 9x13? 117. No prýtně, toto jsem mu je povedala, že 117, jako co na mě skáčeš, jako nemáš kalkočko, alebo co si kup, věc. On že dobré, ne tak 10x15? 150. No prýtně, Havelíš, on nejsem já sprosta, já vím, že je to 150, nejsme mi sprosta zase, věc, normálně. Matematika, ne? Věc, no, toho to je jako. Jako. Fakt? No. Ty počúvaj, ale čo sa mne stalo? Čo? Ja som sa ti minule pripojila cez zoznam.sk na ICQ. Ty kokos, neverím. A taký chlapík mi stále písal, že je super. Ne. Ináč víš, čo po anglicky, ako v angličtine znamená ICQ? Chyci. No niečo také. Super, že? Ináč... Jakú príhodu si mi teda s týmto superem pripomenula, jako minule, akože hovorím si, no chod natankovať super, jako vieš, no. Natanku super, máš čas, ne? Hovorím si, ale nejsem sprosta, čo budem nohy drať, idem aktom, ne? Tak akože dobre, došla som na tú pumpu, jako, ne? A teraz vystupím z auta a teraz hľadám ten otvor, vieš, akože kde natankujem super, vieš, moja, vieš? No jasné. No taká nešťastná tam sedím a fúda znútra hľadám, zvenka hľadám a zrazu ti vďaka uvidím taký chlapík, čo mohol mať. Neviem, akože dojde ku mne, ne? A hovorím, že moja počula, že môžem sa te niečo opýtať? No. Hovorím na skús. A že ja ťa už tak akože sledujem tam z boku, ne, že už dobre dve hoďky, že ty čo to jak jebnutá behaš dookola, vieš? No. A ja že čo na mňa skáčeš, jako čo? Ja vieš, no ja chcem natankovať super, jako vieš, som mu povedala svoje. A on že, dočka moja, brzdi, vieš, to som začala brzdiť. A on že, však ja som super, ale bacha, niekedy som aj dosť natural. Vieš, a ty som sa rádrehatá, vieš, presne táto som sa rádrehatá. A on ma preťahol. Ja som len kúkala. Dunia. Počúvaj, nebude to ten istý z toho ICQ? Aj ten mi písal, že je super a občas dosť naturál. Tak ja neviem, s kým si ty píšeš. To bude on. Super.